Keď vám tečú nervy, milí moji, humor z rádia vás upokojí. A takéto upokojenie budú zaiste potrebovať mnohí, ktorí pomáhajú deťom písať prvé domáce úlohy. Áno, ak hádate správne, uhádli ste. Redakčný kolektív Variácií ponúka scénku Vojtecha Haringa Prvá domáca úloha. Tak pekne zober pero a píš. Čiaročku ťaháš pekne hore, hore. Áno, tam spravíš slučku a znova pekne dolu, dolu, dolu urobíš oblúk. Áno, no dobre. Dobre, Ferko, dobre. Dobre, teraz sám. Tak sám. No čo? Ale nie, nie, nie. To, nerob toto, veď tá čiaročka je krivá ako vrbovská cesta. Čo som ti vravel? Čo som ti vravel? Dolu, dolu, rozumieš? Nerozumieš, čo ti vravím? Dolu! Ale do frasa aj s takouto robotou, toto, že má byť domáca úloha, prvá domáca úloha. No čo ti povie súdružka učiteľka, čo? Dostaneš guľu ako vráta. Počúvaj mi, milý, nie, tento tvoj výtor pekne krásne odložím a budeš písať znova. Píš. Čiaročku ťahaj hore, teraz dolu. Dolu ti vravím, ty počúvaj ma, nevieš, čo je to dolu? Nevieš, slučku tam urob tam slučku. Ty si sprostý ako Tago a navyše si ešte aj lajdák. Slučku urob, rozumieš, že slučku? Nekrič na to, ubohé dieťa. Ale prosím, lajdák je to jeden čo, ubohé dieťa. Vieš čo, do obývačky sadni, televízor, ja to s ním napíšem. No poď môj zlatý. Poď môj zlatý, budeme písať spolu. Áno, s maminkou, neboj sa, no tak pekne. Pekne, pokojne, bez náhlenia, no vidíš, ako krásne, aký si ty šik, ale no, tak to mohlo byť aj krajšie, no. Tak píš, no píš, ale prečo to lepíš na seba? Tam musí byť medzera, no. Áno, a to má byť zasa čo? Ťahaj to rovno, na tvojho anciáša rovno, nerozumieš, no. Tak, no píš. Ale tam má byť oblúk, nerozumieš, oblúk, Aladar, prosím ťa, poď sem, lebo mňa z neho šľak trafí. No tak sa pozdraví. Nie, pokojne, mamička, len sa nerozčulovať. Ferko, no pekne píš pomaličky, tak, čiaročku ťaháš dole, no pokoj. Kam sa do korely ponáhľaš? Nemáš dosť času? A pozri sa, ako to vyzerá, vieš čo? Pozri, vieš čo? Vypadni, zmizni, lebo ti takú jednu strelím, že ťa... Ja mu takú jednu strelím, že... Takú mu strelím, že ho vlastná mater... Ale mater ti to napíše, píš. Napíš? Ja mu to mám napísať? No si predsa úradnička, máš vypísaný rukopis, tak píš. Neviem, myslím, že mu to mám písať? Samozrejme. Ale nie, to aj hlúpi spozná, že to nepísal on. Pripodobni to trocha detskému písomnému prejavu, no. Ale nie. Roztras trochu to písmo, no. Tú linku trocha musíš roztriasť, nerozumieš ma? Roztras! O to prčíc! Na čo ty máš maturitu? Po sobotníku z Bystrice vytrávia vám aj klince. Ako som mala pred chvíľou možnosť ohodnotiť váš zmysel pre humor, nič iného sa od vás ani čakať nedalo. Hovorím, že nič iného sa od vás ani čakať nedalo. Ostáva nám teda iba veriť, že sa zabavíme aspoň pri scénke Jozefa Kuniaka na Vrátnici. Poč. Halúbok. Čo to máš v tej taške? Elektrickú vŕtačku.
A čo je to za vrtačka? Hm? No, z našej dielne. Tak prečo nie je v dielni, ale v tvojej taške, ha? Ja. Túda, čo nesedí? Túda, čo nesedí? Ja vám všetko vysvetlím. Viete, chlapci z našej dielne si kadečo potiahnu. Ten kľúč, ten hoblík, ten zasa príbor zo závodnej jedálne. No a ja som si pajzol elektrickú vrtačku. Ale keď som prišiel domov, ozvalo sa vo mne svedomie. Vraví mi, čo si ty za človeka? Závod ti dáva robotu, plat, prémie, na dovolenku ťa posiela a ty ho ideš okradnúť. Tak som si povedal, že tú vrtačku čestne vrátim. Papier. Ukáž papier. Aký papier? Priepustku, že tú vec môžeš priniesť do závodu. A to už ako? Veď keď som včera tú vrtačku niesol domov, nikto sa po mne na vrátnici ani nepozrel. Počuj, nie si ty voľaký šibnutý. A vôbec nezdržuj, vidíš, koľko mám roboty. Prosím vás pekne, puste ma s tým, ja vám to nikdy nezabudím. Darmo prosíš, predpis je predpis. Viete čo, ja vám kúpim vám zajtra kvety. Zbytočná námaha. Ale aj bombonier. Ale darmo prosíš. Aha, tam ti ide majster, s tým sa dohovor. No čo sa tu robí? Ale tento tu vyniesol dačo zo závodu a teraz to chce priniesť naspäť. No počuli ste už takéto dačo, no myslíš si, že ho za to vylepíme na nástenku, alebo čo? Dobrý deň, majster, ja som chcel vrátiť elektrickú vrtačku. No. To je pekné, Bercu, to je pekné, že chceš vrátiť vrtačku, lenže my inventár do dielne brať nemôžeme. A prečo nemôžete, veď som ju odtiaľ včera vyniesol. No dobre, ale stratu vrtačky nikto neohlásil, to znamená, že nikomu nechýba. Ako ti môžeme uveriť, že si ukradol práve od nás? A kde inde by som ju mohol vziať? Zober... Všelikde. Možno si ju pajzol u údržbárov. Alebo si ju kúpil. Alebo ti ju niekto daroval. Ukradol som ju z našej dielne. Čestné slovo! Máš na to svedko? Kto ti to dosvedčí? Pán majster, kto dnes kradne pred svedkami? Ja som ju pajzol tak, aby ma pritom nikto nevidel. No, a sám si na vine. Teraz ti už nikto neuverí, že si ju kúpil. Ale kúpil som ju za 5 prstov a 6 dlaň. Za 5 prstov. A 6 dlaň. Tak čo mám s tebou robiť? Majster, mne je to jedno. Strhnite mi prémie, len si tú vrtačku pekne zoberte naspäť. Ja ju... Tak počúvaj. Strhnúť prémie, to ti môžeme. To môžeme. Ale pokiaľ ide o krádež... Ty počúvaj, v poslednej dobe, ako to máš? S nervami? Normálne. Normálne. Vieš čo, mal by si ísť na vizitu, k závodnému. Vyzerá to s tebou veľmi vážne. Tak vy na mňa takto. Viete čo? Vezmite si svoju vrtačku a robte si s ňou, čo chcete. S Bohom! No počuli ste? Ako by mu v hlave preskočilo. A s takýmito ľuďmi ja mám plniť plán? Ale veď tá vrtačka je celkom nová. Tak si vezmite vy, majster. Prosím vás. A na čo by mi bola? Veď ja som si takýchto ukradol už 5. Na spor hádku priek, humor klasika je liek. Milá moja. Drahá moja. Moja najmilšia. Poďte, moja zlatá. Vypočujeme si spolu scénku, vlastne monolog Karla Čapka zo zábavnej relácie medzi nami predsavzatia. No poďte, moja milá. Každý človek má taký deň, keď sa ho zmocnia predsavzatia. To tak na ňo z ničoho nič príde ako nádcha alebo zjavenie. Najprv je mu trochu hlúpo, potom tak nejak morálne na nič a potom si povie, že si je sám na vine, že všetko by mohlo byť inakšie a lepšie, keby nejako zreformoval svoj život. To je tá chvíľa, keď sa v človeku spravidla vynorí predsavzatie.
Že povedzme od zajtrajška alebo od nového roku bude včasie vstávať. Alebo že bude pre svoje zdravie robiť strašné a hygienické veci, napríklad hneď ráno 5 minút cvičiť, alebo sa kúpať v studenej vode, alebo že bude menej fajčiť, alebo že celkom prestane fajčiť, alebo že začne sporiť a konečne zaplatí všetky svoje dlžoby, alebo že urobí voľačo veľké. Lenže ono je to tak, i keď človek príjme pevné predsavzatie, nevstane zajtra. Ani o 5 minút skôr ako včera. Nezačne cvičiť. Ani robiť voľačo veľké. Nie, že by to nešlo. Lenže ono akurát v ten deň to ako si... No a potom človek si na to musí zvykať pomaly však. A napokon možno s tým začať a zajtra. Áno, celkom iste zajtra. No a tým býva z pravidla celé to predsavzatie odbavené. Lenže pozor. Hoci je ono odbavené, zďaleka nie je zmarené. Pretože podstata a zmysel takého predsavzatia nie je, aby ho človek splnil, ale aby ho jednoducho mal. Ak sa napríklad vo mne zroní cnostné a hrdinské presvedčenie, že od zajtrajška budem včasie vstávať, prejaví sa tým veľký a oslobodzujúci fakt, že môžem včasie vstávať. Lebo to závisí iba odo mňa a je to v mojej moci. Bolo by asi zdrvujúce, keby sme prišli k poznaniu, že už vôbec nič nemôžeme na sebe alebo na svojom každodennom živote prerobiť a zmeniť. Také predsavzatie to je neskrotný prejav slobodnej vôle. Kým je totiž človek schopný predsavzatí, leží pred ním život ako veľká, nevyskúšaná a sľubná možnosť. Pane Bože, aké veci by som ja napísal, keby som začal stávať o 6 ráno. A keby som navyše 4 hodiny cvičil a kúpal sa v studenej vode a 2 hodiny denne sa vzdelával a naučil sa hrať na harmonike a namiesto čítania novín stolárčil, nie? Alebo okopával záhradku, alebo sám si zhotovil rádio a usilovne sa venoval hvezdárstvu a robil pokusy s krížením klinčekov a choval holuby a vyvinul nejakú rozsiahlu činnosť v prospech celého ľudstva. A vôbec spoznal všetko, čo má človek vedieť. A nepremárnil pritom ani minútu času. Lebo to všetko, a ešte veľa iného, je v mojich predsavzatiach. Také predsavzatia náš život nesmierne a nevyčerpateľne obohacujú. Želám vám veľa príjemných a pekných predsavzatí. Moja, teraz by bolo najmudrejšie. Áno, áno, správne, môj názor je presne tiež ano, taký. Áno, úplnivo sa mi súhlasím. Vážení poslucháči. Áno, milí poslucháči, pripravujeme taká milá úloha, skutočne by sa vám chceli povedať. Formou nevtieravej reklamizácii povedať, milí naši poslucháči. Z každej 4 eteru, sa ozýva... Teda stručne... Ona, ono, on zapnú si kalejdofón. A... Dobre vidím. Marťanka. Ešte aj tykadlá má na hlave. To nie sú tykadlá, ale plnoautomatický prekladací modulátor. Fíha. To máš tu z Exu? Nie, z Marsexu. No, a ináč, ako to na tom vašom Marse vyzerá? Jej, vieš čo, požičaj mi to na chvíľočku. Ale tak, prosím, prosím, požičaj mi to na chvíľočku. Aké hu. Ja, už je tu láska. Kokolo. Ja rozumiem. Nechaj si to, už ti rozumiem. Ty od samej lakomosti až húhneš. Milí sa pozemšťanka, nezačala som húhňať, ale po odňatí prekladacieho modulátora som začala hovoriť materči maďarči marťančinou.
ty počúvaj, teda ako to na tom vašom Marse vlastne vyzerá? Psia zima. A ináč ako? Synček je zdravý, zdravý. Ďakujem za opýtanie. Chodí do 23. triedy. Ale podľa novej marťanskej školskej sústavy mu ich ešte chýba 27. Potom bude 3 roky robiť a pôjde do... opravujem. Dôchodku. Ak sa smiem opýtať, do čoho? Dôchodku. Ja dôchodku. Ja šťastné to dieťa. Škoda, že sa na ten váš Mars nemôžem ísť pozrieť. A prečo by si nemohla, pozemšťanka? Práve som počula v jednej vašej nahrávke, že už sa chystáte na let hore do kozmu. Nehovor. No. Vy na Marse počúvate naše slovenské zábavné rozhlasové relácie? Samozrejme. Bumerang, keď zaznie hravý, aj Marťan sa dobre baví. Tak teda, leďme na Šinci, ako nazvali scénku jej autori Jaroslav Filip a Tomáš... Ďakujem. Nie, Tomáš Janovic. Dobrý deň vám všetkým, vážení priatelia, ktorí sedíte pri rozhlasových príjimačoch. Iste si všetci spolu so mnou kladiete otázku, čo sa deje? Prečo sme ešte nevzlietli? Áno, vážení priatelia, presne pred 3 mesiacmi mala vzlietnúť naša prvá kozmická loď Varuj 1 z kozmického centra Pažiť dobrej nádeje, nedaleko Poník. Mala, vážení priatelia, mala. Ale nevzlietla. A preto sa pýtame, prečo? No veď sa len pozrite na reakcie našich astronautov, ktorí už 3 mesiace sedia v nedalekom salaši a čakajú na hodinu H. Na otázku, ako sa cítia, nám odpovedali. No nevravím, vzduch je tu pekný, Žinčica tiež, ale niekedy sa mi zdá, že som ani není astronaut. No 3 mesiace tu už sedí medzi ovcáma. A k tomu všetkému v kombinéze. Nevíte si predstaviť, jak je v tom teplo. Aká je príčina oneskoreného štartu našej rakety? Na to sme sa opýtali druhého z našich astronautov. Astronaut Ján Movocik je moje meno. Od útleho detstva som túžil stať sa astronautom. Zatiaľ, čo moji rovesníci naháňali dievčatá, stvárali všelijaké pestvá, ja som sedel v stodole a čítal som Denikena, Sklodovskú a dakedy aj Kury. Preklínam aj také detstvo. Sami, vážení priatelia, vidíte, že nálada našich vesmírnych orlov, áno, vesmírnych orlov, nie je práve najlepšia. O nič lepšia však nie je ani v ich rodinách. Zašli sme preto za manželkou prvého z astronautov, ktorý sa nám v návale rozšúlenia zabudol predstaviť a opýtali sme sa, aká je situácia v rodine. Zuzana Chrobáková osobne. Tak povím vám na rovinu, pán redaktor, sme z toho všetci nervózni. Najskôr sme boli strašne nervózni, čo s ním bude, keď odletí. A včul sme strašne nervózni, že nám ešte neodletel. Však človek ani poriadne neví, na čem je. I strechu treba opraviť, i s kapustou ísť na trh, a potom však mne treba aj... No, však sme boli aj dohodnutí se susedem, že vypomôže. No ale... Však víte, človek na to teraz nemá ani srdce.
ale Boh vie, čo v tých ponikách robí. A pán redaktor, príďte večer ku mne na Slivovicu. Zaujímavý názor nám iste predniesie aj manželka druhého z astronautov, pani Môciková, ktorú sme zastihli v húpacom kresle s tranzistorom v ruke. Oh, dovolte, aby som to upresnila. Ja nie som manželka, ale priateľka pána Môcika. Aha, manželka je v kuchyni, drhne dlášku. Ja mám dnes voľno. No, aby som vám pravdu povedala, nie sme nervózne. Nie. Aspoň máme všetci traja trošičku voľno. A trošku si oddychneme. Veď aj on už chudáčik mal toho dosť. Nech mu tie poniky padnú na úžitok. A ak nebodaj vzlietne, budeme obe hľadieť do neba. Celé šťastné, že je to práve náš muž, náš Janko, o ktorom bude hovoriť celý národ. Ach, pravda, ak vôbec zlietnú. Situácia je vážna. Situácia je vážna, vážení priatelia. Celý svet sa na nás pozerá a čaká, čo budeme robiť. 3 mesiace útrap. A vieme, v čom je príčina. Zašli sme preto za tým najpovolanejším. Riaditeľom kozmického centra, pažiť dobrej nádeje, diplomovaným inžinierom Timotejom Pobehom. Kandidát vied Timotej Pobeh sedel vo svojej kancelárii a neprítomným pohľadom hľadel pred seba. Na riadiacom pulte vôkol neho svietilo množstvo tlačidiel s nápisom STOP. Ruky Timoteja Pobeha blúdili po tlačidlách a kedy tedy jedno z nich stisli. Vy chcete poznať pravú príčinu? Áno. Áno? Súdruh reporter? Tak sa pozrite na tento pult. Áno, vy vidíte dobre, súdruh reporter, vy vidíte dobre. Je na ňom najmenej 10 tlačidiel s nápisom STOP. Ale ani jedno s nápisom START. A so stopom sa ťažko štartuje, pravda? To je pravda. Nie sú štartovacie tlačidlá. A kde sú, súdruh Pobeh? Kde sú? To keby sme vedeli. Ale je to v ľuďoch. Na vine je podnik, nebudem ho tu menovať, ktorý nám vydodal samé stop tlačidlá. Naopak, do Lichtenštajnska vydodal samé štartovacie tlačidlá, viete? A tamojší kozmonauti, kolegovia, už tretí mesiac sa nemôžete zastaviť. A pomaly, ale iste sa stávajú umelou obežnicou našej krásnej modrej planéty. Ale to je v ľuďoch, to je v ľuďoch. A je nejaké východisko, súdruh Pobeh? Je, súdruh reportér, a síce zrušiť kozmický výskum. Ale ako budeme potom pred celým svetom vyzerať, ja neviem. Žiaci si už nacvičili oslavnú pieseň, leď na šnec k hviezdám. Básnici už napísali niekoľko pôsobivých básni, vydali sme sériu známok a prosím, trčíme tu na zemi. Videl toto Boh, súdruh reportér. Lúčime sa teda s riaditeľom Pobehom a prepájame na dočasné bydlisko našich astronautov na Salaš nedaleko Poník. Aj keď skopeš chotár celý, Samoška ťa rozveselí. Samoška? A čo je to tá Samoška gazdina? Ja jednu samoobsluha dobrej zábavy. Aha. Aj my si v nej zahráme v scénke Stanislava Štepku, dve ženy na priedomí. Dobre, a oni sú pripravená? No akože, no sú. No tak poďme, nie? No začnite. Dobrý deň, suseda. No dobrý deň. Čakáte na poštára s peniazmi? A čo tam po peniazoch? Peniazy máme ako smeti. Ej, nestačí od rána do večera zametať po dvore. Stále sa s tým mojim Rudom hádam, aby už konečne dal pokoj tým nemožným peniazom, ale poznáte chlapov. Rozumím chodí iba potom. No, idem do kredenca po bobkový list a spadne na mňa 3000 korún.
ide ma poraziť. Hovorím Rudovi, Rudo, pozri sa na hudecovcov. Majú plný dom detí a my iba 100 korunáčok. Hovorím mu, nepodceňuj sa. Zakorujem 10 korunáčkami. Tapetovali sme novými 500 korunami. Už mi tá nemožná móda ide hore krkom. Hovorím Rudovi, sú aj iné radosti na svete. A on mi na to, Jolana, nezabúdaj, že už je tomu najmenej 20 rokov, čo s nami naposledy zametala puberta. Máme všetko. Grill, farebný televízor, aj Fiata. Dva. A predsa mám ten pocit, že nám ešte čosi chýba. Napríklad ten krásny pocit, že nemáme ani koruny. Že si nemôžeme dovoliť kaviár, ani cestu štedokom za hranice všedných dní. No, Jožko sa vrátil z mesta a hovorí mi, mama, nerob mi hambu, prídem do internátu, otvorím kufor a kufor plný peňazí. Skoro som sa prepadol od hamby. No, no, mama, toto mi nerob, lebo chlapci si iste pomysleli, že to musím pochádzať z peknej rodiny. Bola som v meste u zubára. Urobil mi zlaté zuby. Mnohé ani nemusel. Ja mu na to, pán doktor, sme obyčajná rodina. Živíme sa iba tým, čo si navyše prinesieme do domácnosti. A vsunula som mu do vrecka skromný 10 000 korunový balíček. Urazil sa, zaplakal a povedal, keď mu už niečo chcete dať, darujte mi kvety. Alebo to sa ani neodvážim povedať, keby ste mi ráčili úprimne stisnúť ruku. Ten môj Rudo je typický, notorický manžel. Z práce chodí rovno domov a domov vie nosiť iba peniaze. A stále mi ich pchá do rúk, do vrecák, do pančuch, do skriň. A zatiaľ vôkol plynú najkrajšie roky nášho života. Pominieme sa a ani nespoznáme ten pocit ozajstnej núdze. Krásny, obyčajný život. Dvojizbový družstevný byt na splátky, auto na splátky, pračka na pôžičku, deti v jasliach, združené inkaso, pračka, odev, obuv, kultúra. Áno, suseda. Niektorí ľudia sa majú. Len si tak žijú a žijú. To si my nemôžeme dovoliť.